21. februára ožili priestory holíckeho klubu seniorov fašiangovou atmosférou. Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých pripravila i tohto roku rozlúčku s obdobím hojnosti, zábav a veselosti. Po úvodnom privítaní predsedničkou Violou Kvašnievskou pozdravil účastníkov slávnosti aj primátor a niekoľko milých slov odovzdal prítomným i vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Fašiangy sú jedným z najveselších období roku, vychádzajúce z dávnych tradícií. Pred 40-dňovým pôstom sa ľudia chceli poriadne najesť a pobaviť. Hojnosť občerstvenia i dobrú zábavu ponúklo i tohtoročné fašiangové podujatie. Nechýbala tombola, ktorej sa tí šťastnejší mohli potešiť niektorou z vecných cien, ktoré venovali štedrí sponzori vrátane mesta Holíč. Kto zavítal na túto fašiangovú oslavu, ľutovať určite nemusel. Podvečer prežitý v priateľskej atmosfére, pri tanci a pri pesničkách kapely Václava Votrubu určite stál za to.